Pokoj vám. Buďte požehnaní, každému prajem, aby bojoval dobrý boj viery v tejto částečnej izolácii. Neklesejte na mysli, na duchu, ale posilnite se v Pánovi. Máte Božie slovo, máte Svätého Ducha, máte aspoň takéto vysielanie a verím tomu, že se blíží čas, kedy budeme společně se stretneme a budeme chváliť Pána. Pre tých, ktorí ste omylom naladili tento YouTube kanál a teraz na mě pozeráte, tak já ti dám jednu radu. Prosím tě, vypočuj si to až do konce, lebo budeš počuť také veci, čo si v životě nepočul. A vy, který už poznáte Pána, poznáte všemohoucího Boha, pojďte a budeme chválit jeho jméno. Haleluja. Priateľa som našiel, v mojom srdci domov má. Boh prebýva vo mne, ja s ním nikdy nebudem sám. A viem, že moje zajtrajšky sú lepšie, než dúfam. Lebo lásku, silu, radosť, duchu svetom má. Boh, ktorý mňa je, on nikdy nesklame. Svätým duchom naplnený chodím každý deň. On mi dáva istotu, s ním všetko zdolať viem. Odozdávam svoje srdce, celého ma máš. Lebo lásku, silu, radosť, duchu svetom máš. Môžu, kto pre mňa je, on nikdy nesklame. Pútá, zobral všetko kráľe. Je ako rieka, ktorá nikdy nevyschne. Vo mne na strachom má smrťované srdce radosne. Môj Boh tu pre mňa je, on nikdy nesklame. Pútá, pútá, zobral všetko kráľe. Je ako rieka, ktorá nikdy nevyschne. On je na strachom a smrťom vládne srdce radosné. Priateľa som našiel, v mojom srdci domov má. Boh prebýva vo mne, ja s ním nikdy nebudem sám. Viem, že moje zajtrajšky sú lepšie, než dúfam. Lebo lásku, silu, radosť, duchu svetom má. Lebo lásku, silu, radosť, duchu svetom má. Lebo lásku, silu, radosť, radosť, duchu svetom. Našiel, v mojom srdci domov má. Boh prebýva vo mne, ja s ním nikdy nebudem sám. A viem, že moje zajtrajšky sú lepšie, než dúfam. Lebo lásku, silu, radosť, duchu svetom má. Lebo lásku, silu, radosť, duchu svetom má. Lebo lásku, silu, radosť, Duchu Svetom.
len jediný král, je len jediný Boh. On je všetkého pán, on spasil všetkých nás. Z lásky nás zachránil, naše duše spasil. On je jediný král, on spasil všetkých nás. Volá sa Ježíš, Mesiáš, túžim to spievať. Volá sa Ježíš, Mesiáš, Majster a král. Majster a král. Jediný král, je len jediný Boh. On je všetkého pán, on spasil všetkých nás. Z lásky nás zachránil, naše duše spasil. On je jediný král, on spasil všetkých nás. Volá sa Ježíš, Mesiáš, túžim to spievať. Volá sa Ježíš, Mesiáš, Majster a Král. Volá sa Ježíš, Mesiáš, túžim to spievať. Volá sa Ježíš, Mesiáš, vodíš ma po pastva zelených k tichým vodám, privádzaš ma, silu moju obnovuješ. A keď údolím pôjdem,
čo sa nezjachne, lebo si so mnou, ty vždy útechou si. Áno, len dobré a milosť budú ma vždy sprevádzať. Áno, len dobré a milosť budú ma vždy sprevádzať. Áno, len dobré a milosť budú ma vždy sprevádzať. O Pán, si môj pastier, vodíš ma po pastvách zelených, a k tichým vodám privádzaš ma, silu moju obnovuješ. Aj keď údolí pôjdem, ničoho sa nezjaknem, lebo si so mnou ty, vždy útechou si mi. Áno, len dobré a milosť budú ma vždy sprevádzať. Áno, len dobré a milosť budú ma vždy sprevádzať. Budú sprevádzať, vždy sprevádzať, áno, on dobré a milosť. Bývať budem v dome Pánovom s ním na veky. Bývať budem v dome Pánovom s ním na veky. Vodíš ma po pastvách zelených, k tichým vodám privádzaš ma, silu moju obnovuješ. Aj keď údolím pôjdem, ničoho sa nezjaknem, lebo si so mnou, ty vždy útechou si. Na vrátku. Áno, dobré a milosť budú ma vždy sprevádzať.
je můj pastýř, vodí mě pastám si. Hospodin je můj pastýř, haleluja. Nebudu nikdy už víc nedostatku mít. Hospodin je můj pastýř, haleluja. Hospodin je můj pastýř, haleluja. On pro mě nosí, nepotěšuje. Hospodin je můj pastýř, haleluja. Po stezkách svých, po stezkách spravedlivých. Hospodin je můj pastýř, haleluja. Kdyby snad úplně sám údolím smrti měl být, s tebou se nebudu bát. Potěšuje. Hospodin je můj pastýř, haleluja. On pro mě nosí, mě potěšuje. Hospodin je můj pastýř, haleluja. Strojíš mi stůl před zraky nepřátelů. Hospodin je můj pastýř, haleluja. Olejem spravedlivý hlavu mou potíráš. Hospodin je můj pastýř, potěšuje. Hospodin je můj pastýř, haleluja. On pro mě nosí, mě potěšuje. Hospodin je můj pastýř, potěšuj. Hospodin je můj pastýř, haleluja. Chci být tak, kde je tvůj dům, u tebe věrně tak stát. Tam ty jsi pastýřem mým, haleluja. On pro mě nosí, mě potěšuje. Hospodin je můj pastýř, haleluja. On pro mě nosí, mě potěšuje. Hospodin je můj pastýř, haleluja.
Hospodine, zo srdca znie táto pieseň. Láska Tvoja ma priťahla a pred trónom ja skláňam sa. Srdca aj zo všetkých síl. Blízkosť Tvoja je úžasná, Pane. Milujem ťa. Tak, dačo vám odporučím, aby ste lepšie strávili čas, keď ste doma. Prosím vás, tento časopis ešte sú nejaké výtisky, hej? Takže dneska posledný raz ponúkame tento časopis zdarma. Má hodnotu knihy, anebo rozmer knihy. Má skoro 60 stránek, 56 teda presnejšie. Je kvalitný, to znamená, dostanete ho zadarmo, keď si kúpite buď
zázraky z Azusa Street, kdo to nemáte ještě. Je to velice pozbudivé, jak potřebuješ zázrak. Potom Dr. Kenyon, nový druh lásky, těž odporučám. A znovu dávám do pozornosti Kereta Heigna, uzdravující pokrm. Hej. Já to čítám každý den. Ano, už to čítám druhý rok, některé příběhy nebo verše čítám znova. Začal jsem v lani a čítám to každý den, lebo léky se mají brať podle toho, ako jsou předpísané a slovo Bože je vynikajícím lékom, to znamená, treba ho brát pravidelně. Takže to je k akci. Bratia, najdeme si 20. kapitolu príslovia, 21. verš. Dědictvo nadobnuté na počátku chvatom nebývá na konec požehnané. Víte, člověk je taký, že keď například má nějaký problém finanční, anebo teda vlastně nějaké potřeby finančné, ty vlastně máme stále, věděli bychom, co bychom robili s penězma, že? Tak rozmýšláme tak, že bychom potřebovali teraz veľa penězí, lebo teraz, keby nám dal někdo veľa penězí, například, keby jsme vyhráli v športke, v Saske, v Nike, tak, že to vyrieši náš život. To by bylo úplně potom jiné, já si chcem povedať to, že nebolo, hej. Daleko lepšie je, aby sme sa naučili to, že k nám prichádzajú financie na základe biblických rád, biblických princípov. A jeden z biblických princípov je sejba a žatva. Hej. Sejbu a žatvu môže praktizovať každý. Hej. Či má málo peňazí, či má veľa peňazí, či už sa ozaj rozmohol. Každý, kdo se naučí těto principy, že se naučí správně investovat, tak vě, že žatva je vždycky většia, jako je sejba. A naivný člověk si myslí, že přijde žatva bez toho, že by zasial. Hej? Například, že vyhrá v športke, alebo se mu prysní, alebo rádo se zobudí a bude těhla zlata na jeho nočnou stolku. Prosím, zabudni na takéto hluposti a radšej se nauč dostat z jakékoliv situace skrze sejbu a žatvu. Ak máš například nějaké finančné problémy, tak to musíš riešit tak, jako hovorí Biblia. Musíš něco investovat a potom přijde odozva, přijde žatva. Bez sejby není žatva. Galackým epištole je, že nemýlte se. Kdokoľvek, čokoľvek bude zasievať, to bude aj žať. Takže nauč se princíp sejby a žatvy. Všetci, kdo v ňom idú dlhodobo, tak vedia, že funguje. A ja ti prajem, aby skutečne si začal takto jednať. Mimochodem, chcem vám povedať jednu skutečně krásnou novinu, a sice auto už je na predajni. Ano, máme radost aj z toho auta samozřejmě, ale my máme radost z toho auta preto, lebo toto je iné auto, mimoriadné. Je to auto, které bude sloužit na to, aby jsme kázali evangelium. Můj názor, že je to přesně zase v úplně ten pravý čas. My jsme za posledné roky skutečně zažili to, ako se menila i situace v společnosti, ten způsob kázání evangelia, tak jsme začali robit něco, co jsme ani netušili, ako to bude potřebné. Například mediální službě jsme se věnovali už předtím a potom nám to bylo velice dobré, mohli jsme vlastně okamžitě začat používat tu techniku. A já se těším na to, přesně teraz, keď február, marec, aj bude lepší počasie a rozvolní se nějaké opatrenia. Pravděpodobně nebudeme moct dělat ještě velké evangelizácie, ale budeme moct robit malé evangelizácie s misijními týmami a
chodit po mestách a dedinách a kázat Bože slovo. Čiže je to vynikajúce. Takže ďakujem všetkým ochotným darcom. Aleluja. A prosím, aby si venoval pozornosť tomu QR kódu aj účtu, ktorý vidíte. Haleluja. Haleluja, nebeský Otče, ja prosím, aby si požehnal každého ochotného darcu. Ja prosím, aby každá sejba našla aj svoju žatvu, aby si je velice požehnal. Prosím za toho, kdo nemá robotu, aby rýchlo našel robotu. Prosím za toho, kdo pracuje, aby měl dvojnásobnou odmenu do konce roka, aby se dostal na dvojnásobný plat. Prosím tě za podnikatele, aby měli vynikající nápady, zakázky, možnosti, aby nebyli ochromeni ani úradami, ani predpismi, ani pandémiou, ničím, ale aby mali také programy, které budou požehnané, které budou pro lidi. Dej nám moudrost, ako narábať s peniazmi a ďakujeme ti za to, že ty miluješ ochotného dárcu. Haleluja, haleluja, buďte požehnaní. Mene Ježiš. Amen. Dobré, poďme sa pozrieť do Božého slova, aby sme načerpali pozbudenie. No a hned na začátek vám chcem povedať, aby ste dopozerali video do konca, lebo budu hovoriť príbeh, ktorý je velice známý. A sice budu hovoriť, ako poraziť obrov, anebo prečo nevieme poraziť obrov. Takže si to prosím vás vypočujte a niečo, čokoľvek sa tam dozvíš k tomu, aby ten tvoj zápas s obrami, nepríjemnými situáciami, s horami a tak ďalej, bol víťazný. Dobre, takže velice vás k tomu pozbuzujem a budeme hovoriť o Dávidovi a Goliášovi. A možná, že vás prekvapím, tento dramatický príbeh končí tím, že Dávid vyhral. Hej. Goliáš je veľký, Dávid je malý, Dávid zabil Goliáša. Toto se učí v besiedke. Samozrejme, je to krásny príbeh, ale život je taký, že keď takýto obor, takýto Goliáš, takáto hora, nepríjemnosť, niečo silné se postaví do života človeka, tak je to velice reálny zápas. Tak, jak bol reálny zápas Davida a Goliáša, to není rozprávka, to je proste historický fakt a bolo to veľké víťazstvo a za velice dramatických okolností. Hej. Čiže, zamysli sa nad tím, lebo k celej tematike obrov alebo problémov musíme povedať, že toto je ľudský život, alebo toto je život aj veriaceho. Hej. Neveriaci mají boje, veriaci mají boje a stavia sa nám do cesty prekážky, obry, prekážky, ktoré se zdajú byť silnejší ako my, ktoré nevieme prirodzenýma silama zdolať. A keď ich nezdoláme, proste tak sa motáme na mieste, život nemá rozvoj. No a ľudia potom urobí taký uzáver, že proste to nefunguje, že obr sa poraziť nedá. Prvá vec, čo vám chcem povedať, nemyslite si to, lebo oborce porazit dá. A v prípade, že se ti nedarilo doteraz, anebo niekedy si vyhrál, niekedy si prehrál, tak se rozhodni, že se posilníš a toho obra, ktorý teraz proti tebe stojí, alebo ktorý už možná dlhšiu dobu ti zabranuje v rozvoji, tak, že ho porazíš. Hej? Lebo práve tím, že niekedy se zdá, že tie obry se porazit nedajú, napríklad vleklá choroba, chudoba, problémy mentálne, depresie a podobne, zlozvyky, ktoré človeka opantávajú, drogy, rôzne alkoholizmus a podobne. Takže človek urobí taký zlý uzáver a sice, že teda potom s tou vierou to nefunguje. Prosím vás, toto je jeden z najväčších omylov a ja chcem tým, ktorí takto uvažujete, povedať, aby ste sa obrátili z tohto myslenia.
a tým, ktorý bojujete, boje viery, chce vás pozbudiť, robte to a víťazstvo je isté, víťazstvo proste príde, lebo áno, prekážka se môže zdáť silnejší, nebo môže zdáť, ona je silnejší, väčšia ako sme my. Hej. Prirodzene se ťažko dá zdolať, ale práve vtedy je treba viera, lebo s Božou pomocou sa zdolať dá. Bez Božej pomoci podliehame, Satan je silnejší, ale s Pánovou pomocou, keď sa opreme vierou a Boh zasiahne, tak sa zvíťazí dá. K tomu možná prečítam z 3. kapitoly Rímanom. No, 3. verš, lebo veď čože, ak niektorí neuverili, či azda ich nevera zmarí vernosť Božiu, 4. verš, nech sa nestane. To znamená, že ak napríklad niekto povie, že viera nefunguje, tak to robí na vlastnú škodu, lebo viera funguje. A dokonce Pavol hovorí, nech vás to ani nenapadne. To, že niekomu viera nefungovala, to neznamená, že viera ako taká nefungovala, lebo nikdy není na vině Boh a dokonce není na vině ani viera, ale je chyba u nás, preto je velice dobré, keď si zamyslíme nad tím, čo jsme urobili za chyby, čo treba napravit, anebo si pripomenuli to, keď jsme obra porazili, ako jsme se správali, ako čo jsme hovorili, jaké bylo naše vyznanie, jaký byl stav nášho srdca a nech obrov porazíme. Podle mojho názoru tieto vyučovania o viere sú dôležitejšie ako vyučovania anebo neustále skúmania časov. Bodka. Hej. Napríklad ja som v živote netušil, že sa stretneme s niečím za posledné 2 roky. Viete, už boli všelijaké rôzne problémy, poviem to ľudovo namotávky, ktoré máme ľudí, ale že sa zneužije vyučovanie o posledných časoch k tomu, aby sa ľudia skazili a prestali normálne fungovať, tak to som teraz skutočne netušil. Prosím vás, my o posledních dobách rozprávame už 30 rokov. Hej. Samozrejme, ja to zopakujem, veríme príchod Pána Ježíše Krista, ale ak toto je dôvod preto, aby ľudia ostali nečinní, tak to teda skutočne som z toho prekvapený a nedejte sa na to. Takže poďme, budeme pokračovať vo viere a ak bude viera v našom srdci, potom sme víťazové, lebo Ján hovorí, že to je to víťazstvo, naša viera. Čo víťazí nad svetom, čo víťazí nad diablou, čo víťazí nad chorobou, naša viera. Aleluja. Ďaká Bohu. Takže viera je velice důležitá. Pozrieme se na jeden z nejlepších školských príkladov, a sice ako to teda bolo s Davidom a Goliášom. Samozrejme, sme už hovorili o tomto príbehu. Skúsime dát nejaké trochu iné pohledy. Čiže Dávid a Goliáš. 1 Samuelova 16, 17, 18, tam sú tie príbehy. Takže poďme si to otvoriť prvá otázka, teda áno, prvú otázku si môžeme položiť, prečo byl David úspešný, lebo ako sem predbehol, už som vám povedal konec detektívky, že David nakonec vyhrá, tak otázka je, prečo vyhral a prečo sa nám stane, že napríklad nevieme toho obra trafiť, čo robíme zlé, veď predsa robíme všetko dobré, ale zamysleli sme sa a možná, že niečo odhalíme. Takže prvá otázka je, aké hodnoty boli v Dávidovi, ktoré uschopnili to, že nakonec vyhral. Viete, a teraz sa začne hovoriť, že začnú sa zdôrazňovať niektoré veci, ktoré sú pravdivé. A sice, že David bol chválič,
David miloval Boha. To je všetko pravda. Ale já vám povím jeden pohled, který se nezdůrazňuje, a sice, že David byl služobník. Připomíná vám to do čo? Malo by, lebo Ježíš Kristus, náš pán, byl služobník. Víte, že keď Samuel přišel Davida pomazat, tak David byl vonka a pásl ovce, to znamená, něco robil, takže bod číslo jedna, David byl služebník. Takže ak chceš vyhrát a porazit obra, tak musíš být služobník. Čo to znamená být služobníkom? Za A, služobník něco robí. Preto ma irituje to vyučování o posledních časoch, které hovorí, že treba prestať všetko robiť. Já jsem byl prekvapený, internet je to úplně plný. A tí ľudia si myslí, že je to echtovná pravda, že se skutečně správně a intenzivně připravují na príchod Ježíša, a sice, že všeho nechali a teraz nějako očekávají na pána. Prosím vás, je to absurdné. Je to absurdné, lebo máme pána očekávat. Áno, víme, že přijde, dějte, hovorí Ježíš na viacerých místech, ale to neznamená, že prestaneme robiť. A teraz, čo sa za učení šíri, hej, že ľudia všeho nechávajú, pohrdajú týma, kdo robí, a stiahnu se a počúvajú. A teraz hovorí, počúvajú pána, oni mají osobný vztah. Za prvé, my máme osobný vzťah. A za druhé, keby si mal osobný vzťah, tak Boh ti povie, tak jako apoštol, tak jak to bylo vždycky, choď volať, čo robiť. Ľudia se dopúšťajú jednoho obrovského omylu. Myslí si, že pred Bohom stačí nehrešiť. Dobre? Nehrešiť. To znamená, toho se straním, tam ani nejdem, lebo tam je nečisté, tam nejdem, radšej se s někým ani nebudu stýkat, budu v komorke a budu sloužit pánovi, ani nebudu kázat evangelium, lebo by náhodou se mohlo stát, že že potom nemám obecenstvo s Bohem. Toto jsou strašně zlé myšlenky. A moje otázka teda, zamyslení bylo, ako ty vlastně ty ľudia si predstavujú to obecenstvo s Bohom, a potom jsem zistil, že unisimo ľudia padají do mystiky. Že oni v tej komórke mají nějaké Boží navštívení. Hej. Že oni mali videnie. Oni mají sny. Já tomu velmi neverím. Lebo keby si mal sen, tak tě to vystrelí do toho, aby si išel a donášel ovoci. Totiž, to, že nehrešíš a to, že dobře spíš, já ti to praje, ještě nikomu nič neprineslo. To si zachránil iba vlastnou kožu. To si kvalitně zakopal hrivnu. Áno, nehrešíš, čo je samozřejmě správné, ale to ještě nič není, lebo ty máš sloužit. Představ si, že apoštolové by všeho nechali a nesloužili. My máme být služobníci, to znamená, máme volat, čo robit. Služobník je ten, který volat, čo robí. Hej? Pozrime se na Lukáša 16. kapitolu. Čiže jsme v 16. kapitolu Lukáša a zdorazňujem bod číslo 1 na Davidovom životě a na životě Pána Ježíše Krista, že se jedná o služebníka, postoj služebníka. Hej? To znamená, že služíme Bohu a naše hlavná služba samozřejmě je získávat učeníkov, ale samozřejmě je to aj donášení ovoce v rodině, donášení ovoce v robotě, biznis a tak ďalej a tak ďalej. Čiže je viacero oblastí, ale získávání učeníkov je osad všetkého a to ostatné je setočí, dá se podat okolo toho. Toto je největší program. Hej? A teraz si prečítáme, čo vyučuje Pán Ježíš o službe. Trochu zdravého učenia musíme dať.
Kdo je verný v mále, je verný aj v mnohu. Kdo je nespravedlivý v mále, je nespravedlivý aj v mnohu. Ak tedy jste neboli verní v nespravedlivém mamoně, kdo vám potom zverí, čo je pravé? A jestli jste neboli verní na cudzom, kdo vám potom dá to, čo je vaše? Takže, ako bychom charakterizovali služebníka? Za prvé, služebník je verný v mále, služebník je verný v nesvetom, v obecnom, v tomto materiálnom a služebník je verný na cudzom. Dobre? David je krásným príkladom, lebo na rozdiel od jeho bratov, on pásl ovce, to znamená, že bol služebníkom. A keď budeš služebníkom, tak na tebe spočine Svätý Duch. To je isté. Keď pojdeš, Duch Pánov je nado mnou, hovorí Ježíš. Hej? A potom hovorí, pomazal ma on, aby som slúžil. A potom je to mesiářské vyznanie Lukáš 4.18. Hej? Takže buď služebníkom. Viete, je úplne trapné, keď si ľudí hádajú o tom, kdo je pomazanejší. Kdo je pomazanější, kdo na koho vložil ruky, kdo určitě na kom je väčšie pomazanie. Já ti poviem, na kom je väčšie pomazanie, na tom, kdo je lepší služebník, bodka. Ak nie si služebník, tak si nepožehnatelný a nepomazatelný. Ale keď si služebník, tak samozřejmě pomazání si ťa najde, Boh tě pomáže. Buď verný v mále. Keď nebudeš verný v mále, nebudeš verný ani v mnohu. Preto hovorím, že ak někdo například chce být služebník evanjelia, pastor a tak ďalej, tak se musí osvědčit tak, že vie získat niekoľko skupiny učeníkov malú a těm se venovat. Dvom, trom učeníkom venovat se tak, aby se církev potom rozrastala. Keď toto, teda ta skupina, keď toto někdo nevie, to znamená, že v mále zlyháva. Hej? Potom je tam v nespravedlivom, to znamená v obecnom. Hej? V obecnom. U nás všetci pastory prešli službou na stoličkách. Hej? Lebo já jsem penant na stoličky a mali jsme zhromaždění, kde bylo stále třeba stoličky dát preč a znovu je dát nazad. A velice dbáme na to a velice to užíváme, že praktická služba u nás je na vysoké úrovni. Máme veľa služebníků, o kterých nikdo neví, například teraz toto vysielanie, alebo celkově technika je na absolutně vysoké úrovni a robia to ľudia. A někdo povie, to je málo duchovné. Někdo tím pohrdne. A já vám poviem, ak někdo tím pohrdne, tak je hlupák. Lebo z toho se odvíjá potom duchovná služba. Lebo keď někdo nevie robiť veci excelentně, ty obyčajné materiálne a nerobí to s láskou, nerobí to fakt dobré, pohrdá tím, robí to nedbanlivo, nemůže uvažovat o tom, že mu Boh zverí něco duchovné. To jsou Boží principy. V malom, v materiálnom a na cudzom. Hej? V materiálnom, prosím vás. To jsou Boží služebníci, ženy, které pravidelně a excelentně upatrují. Hej? Mají tu práci, robí s láskou, robí skutečně dobré. To jsou Boží služebníci. Já jsem kedysi mal také heslo, že budoucího služebníka poznáš, teda v té duchovné sfére poznáš na brigádě. Keď je brigáda, tak některý z těch ľudí, kteří si myslí, že by pán ich mal povolat, já by som na to mal prísť a nějaké ustanovit do služby, tak chýbajú. Nie? Nie? Boh se pozerá na to, že robíš veci praktické. Dávidovi najprv zveril ovce, které bečia, jsou špinavé a tak ďalej. A potom mu zveril ľudí, potom mu zveril královstvo. A na cizom, tak samozřejmě, toto je asi největší úraz, lebo některé lidé nechcou pracovat pro druhých lidí.
s tím, že povedia, a čo ja z toho budem mať. No pozri sa, všetci pracujeme v istom zmysle na cudzom, lebo církev je pánova. Dokonce ten služebník, čo skryl hrivnu, ten presne takto uvažoval a hovoril, prečo ja by som mal hrivnu rozmnožovať, keď ja z toho nebudem mať nič, ale prídeš a zobereš to aj s úrokom. Ne? Čiže vedel, že to je pre pána a Ježiš mu povedá, na základe tvojich vlastných úst a súdím, lebo si vedel, že to takto je, ale neurobil si to. Prečo? Lebo nemáš rád. Takže ak někdo chce například samostatnou službu, hej, no tak musí sloužit najprv někomu jinému. To najdeme celou, v celé Biblii. Elizeus sloužil Eliášovi a tak ďalej. Našli bychom veľa příkladů. Takže najprv podporuj službu někoho jiného. A keď to budeš robit dobré, tak Boh tě potom pomaže preto, aby si mal nějakou samostatnou službu. Já to každému prajem. Já velice podporujem to, aby se služby postavili na svoje nohy. Podporujem pastorov, aby sloužili. Ale teraz hovorím pre vás všetkých, ktorí chcete zabít obra. Bez toho to nejde. Bez srdce služebníka to nejde. Viete, to sú frázy, všetko o srdce a odozdávame srdce pánovi. Ja teda hovorím, áno, áno, David, kľúč bol Davidovo srdce, ale to bolo srdce služebníka. David nebol mystik, David úplne prakticky se vedel postaviť k životu, takže veď se postaviť k životu a najdi v tom záľubu, že budeš robiť pre niekoho iného. Napríklad vo firme, kde robíš, rob excelentne svoju prácu a Boh to bude vidieť. Rob praktické veci. Čo budeš vidieť napríklad v církvi, že môžeš zlepšiť, už sa tešíme, že za chvíli začneme fungovať, tak se pozeraj, čo by sa dalo robiť a buď v tom verný. Nie, že budeš mať taký záchvat, že áno, niečo urobím, ale buď v tom normálne verný. Podporuj rozvoj církve, a budeš vidieť, Boh ťa požehná. Proto nás teraz nehovorím, že všetci musíte robiť stoličky. Sú ľudia, ktorí sa obrátili, povedzme, vo vyššom veku. Dobre, môžeš podporovať církev nejakým iným spôsobom, ale hlavne je dôležité, aby sme mali srdce služobníka. Velice dôležité. Predpoklad na to, aby si mohol poraziť obra. Ak chceš poraziť satana, ak chceš poraziť chudobu, vážne, ak chceš poraziť chorobu, tak to bez tohto nejde. Ak chceš, aby tvoj život sa rozvíjel, ak chceš vidieť nárast a požehnanie, tak musíš byť služobník. Takže, Dávid mal srdce služobníka a toto rozhodlo o tom, že Boh ho vyvolil a pomazal. V 16. kapitole Boh posiela 1. Samuelovej, Boh posiela Samuela, aby pomazal jednoho zo synov Izaj za krála. A pred Samuela se postavili traja velice skvelí chlapci, takže se páčili aj Samuelovi. Jeden byl Eliab, druhý bol Abinadab a tretí bol Šama. Hej. Boli dobrí, vyzerali dobre, ale Boh hovorí Samuelovi, ani tento není, ani ten. A potom je velice dôležitý výrok, 7. verš. Ale Hospodin riekol Samuelovi, nehľaď na jeho peknú tvár a na výšku jeho postavy, lebo som ho zavrhol, lebo ja nehľadím na to, čo hľadí človek, protože človek hľadí na to, čo je pred očami, ale Hospodin hľadí na srdce. Eliab znamená, že Boh se stará, Boh ma požehnává, čo je dobré. Viete, ľudia, to je skupina ľudí, ktorá proste prišla na to, že je dobré, keď jsme požehnaní. Hej. To je úplně správné, lebo nemáme se bránit požehnaní, keďže Boh je ten, který žehná. Hej.
a my jsme prostě si užili už dost satanovej ruky, který hubí, trápí, kradně a tak ďalej. Čiže keď jsme se obrátili, tak samozřejmě chceme aj nějaké požehnanie. Požehnanie jako také, to, že někdo se otvorí požehnání, ještě neznamená, lebo Eliáb nevedel porazit obra. Lebo jeho srdce nebylo na to dostatečně kvalitné alebo schopné. Hej. Abinadab znamená, že Boh je otec. Víte, to je obrovské také, to je veliké hnutí, že Boh je otec a otče a Boh je láska a tak ďalej. Je to pravda, ale tento prehnaný nějaký důraz na otcovské srdce alebo na sentiment tiež neprinese víťazstvo. Viete, napríklad tieto kruhy potom nám hovoria, že my sme málo taký v tom vzťahu s Ježišom taký opravdový, málo vylejváme srdce a podobne. No ale ja vám chci povedať že ani Abinadab neporazil Goliáša. Potom je Šama. Šama znamená meno. Hej? A niektorí ľudia majú vynikající meno. Vieš, ale to, že máš vynikající meno, tak ešte neznamená, že porazí Goliáša. Teraz nemyslím, že má niekto vynikající meno ako meno. Hej? Ale myslím tým, že má dobrý pôvod. Hej? Veľa ľudí mi povedalo, ako ja môžem kázať evanjelium, že ani v besiedke som nevyrastol, to máš pravdu úplnú. A ja neviem, čo je za mnou, aká minulosť. To má absolútne pravdu. Hej. A niekto má vynikajúci pôvod, štvrtá generácia letničných, no u nás to moc není, ale proste môže to byť, že niekto bol v besiedke, bol dobrý, vyštudoval, má teológiu. A predpokladá sa, že by mal preraziť, mal by zabiť obry, mal by prekonať prekážky a malo by okolo neho byť vidno rozvoj, leč tento se nedostává. Tento není možné nalézť. Takže je niekde chyba, takže vidíme aj to, že niekto velice dobre vyzerá, ešte neznamená, že dosáhne rozvoje, lebo na dosáhnutí rozvoje je treba zabíjať obry. A aj zabíjať obry vedel iba Dávid. Čiže Dávid vedel kvalitný život, prišlo na nej Božie pomazanie, samozrejme bratia mu závedili a hnievali sa na neho, hej, ale Dávidov život mal úplne inú kvalitu. A potom prichádza Goliáš. Opakujem, že Goliáš je princíp, ktorým sa stretávame. Aj ty teraz možno máš nejako Goliáša. Možno, že si sa zlakol. Hej? Možno, že je to výzva, čo s tým teraz. Hej? Prosím ťa, je možné to poraziť. Ak je na to zaslúbenie, ak je to v Božom slove, je možné to poraziť. A toto dokážeš iba vtedy, keď máš srdce, keď proste to vieš dokázať iba srdcom. Tí traja, ktorí dobre vyzerali, to nevedeli, ale ty buď človek ako Dávid a budeš vidieť, že porazíš nepriateľa. Hej? Jedna zajímavá vec. Dávid sa nebál. Keď prišiel Goliáš a začal vyhrožovať, proklínat, vyzýval Izraelce, aby se někdo proti němu postavil tvárou v tvár a vyzýval ho na súboj, tak čo je napísané, že Saul se bál. Saul se bál. Eliáb sa bál. Abinadab sa bál. Šama sa bál. David se nebál. Prečo se nebál David? Za prvé, jeho život bol kvalitný. A voľa, kto povedal, že iba ten se bojí o život, koho život nestojí za veľa. Jeho život bol život odovzdaný a bol život služobníka. Hej. Druhá vec je, že Dávid mal vieru v srdci, lebo mal kvalitné srdce, preto tam bolo možno, aby se vyformulovala viera. A viera a strach
nejdu spolu. Jsou proti sebe. Takže Dávid sa nebál. Prosím ťa, neboj sa. Zbav se všetkých strachov. Například strach, nenech sa paralyzovat, keď nepriateľ ti vyhrožuje. Je to zlé. Je to zlá diagnóza. Bude se to zhoršovat a nakonec tě to zabije. Toto hovorí Goliáš. Toto hovorí nepriateľ. Hej. Je to zlé. Nebudeš mať úspěch. Nezaplatíš dlžoby. Dostaneš se do obrovské hamby. Je to zlé s tvojima dětma, to ti hovorí diabol. A prosím tě, nepríjmi těto zprávy tak, aby si se začal bát. Existuje jedna forma strachu a to je trápení a starosti. Hej. Prosím vás, ani toto není dobré, lebo někteří lidé si myslí, že tím, že se trápí, tak vyjadřují věru, že to je správné. Hej. Odpověď je, že starosti a trápení tomu vůbec nepomůže. Ak někdo si myslí, že například má problém s někým blízkým, hej, jeden je v ohrožení, hej. A teraz Boh to, čo hledá, je, že ten člověk se s tím bude trápit a umárat, hovorit o tom, popisovat to, pridávat tomu, tak je na velkom omyle, lebo věra se správá trochu jinak. Dávid se nezlakol a Ježíš hovoril velice krátké věty velakrát a povedal, neboj se, len ver. Takže hovorím to aj tebe, prosím tě, neboj se, len ver. Netráp se, odezdej to Pánovi a len ver. Nielen, že to odezdáš Pánovi, ale postavíš se z oči v oči Goliášovi. Dobře, za chvíli se k tomu dostaneme, ale toto je důležité. Maj srdce služobníka, príde na tebe pomazanie a potom v tomto životním štýle, keď se vyskytne oproti tebe nepriateľ, keď vyjde oproti tebe, tak se nezlakneš, ale ho porazíš. Keď sa zlakneš, ako Saul a bratia Davidovi, to ešte neznamená, že to Goliáše porazí. Čím viac sa budeš báť, tím bude Goliáš silnejší a nejmenší. Goliáš neodíde, keď už bude vidieť, že celá armáda se trase od strachu, tak to nezažené Goliáše naopak to toho posilňuje. Takže nenech sa vťahnuť do týchto, že čím viacej sa bojíš, čím viacej sa starostíš, čím viacej sa strachuješ, takže toto má vplyv na diabla, že si to nejako uctí. Odpoveď je nie. Na to, aby si porazil situáciu, je treba viera. Dobre, další bod. Prosím vás, jeden zajímavý bod, a sice to je motivácia Davida. Viete, ja viem, že je napísané, že pobožnosť není telesný zisk, ale ja si myslím, že robíme veľkú chybu, keď otvorene nepovieme, že sme sa obrátili preto, lebo potrebujeme pomoc, že sme biední, chudobní, nevládzeme a tak ďalej a tak ďalej. A David mal motiváciu a já si myslím, že ak chceme, aby se ľudia obrátili, tak jim přece musíme dát správnou motiváciu. Hej. Není možné myslet si, že se někdo obrátí, keď mu budeme rozprávat o svojich neúspěchoch. Hej. Keď bude vidět biedný život, já nevím, a ty budeš rozprávat toto, jako Boh ťa trestá, ako se ti stalo hento tamto, a potom položíš takovou otázku, či náhodou se nechce přidat, hej? Tak samozřejmě, že nechce. Hej? Čiže je třeba, aby jsme ľuďom vedeli dávat také rady, které ich vyvedu z trápenia, hej? Různého, z manželské krízy, z finančních problémů, z zdravotních problémů, lebo Ježíš to robil a zaslubenia k tomu sú. No k Dávidovi se vraťme, hej.
David počul, ako Saul ze strachu, už mal taký strach z Goliáša, že by dal čokoľvek. Uvedomte si, že to byl král bohatého celkom královstva. Tam vždycky byl úrodný kus zeme. A si zoberte, že tento král disponoval obrovským majetkom. Hej? A on ponúka obrovské odmeny, oslobodenie od daní, zvláštní privilegium pre celý dom a dokonce ponúka vlastnú dceru. Nevieme, aká byla tá odmena, povedzme 1 000 000 na eura. Hej. Za, určitě nehovorilo o nějaké maličkosti, lebo ten problém byl tak masivní, lebo Saul byl před situáciou, že jako král za chvíli skončí a dal by čokoľvek za to, aby ho z toho někdo dostal, lebo věděl, že to má řešit on a bál se. Saul je kapitola jiná. Hej. A David přišel a prostě kladl otázku, čo se dá člověku, prepáčte, pozriem si to. 11. verš, ne. Áno, čo si dá človeku, lebo o tom počul, ako o tom rozprávajú a potom to chtěl počuť ešte raz, to znamená, že ho to zaujalo. Preto muža, ktorý by ho zabil, obohatí král veľkým bohatstvom a dá mu svoju dceru za ženu a učiní dom jeho otca slobodným v Izraelovi. Na čo riekol Dávid mužom, ktorí stáli pri ňom a povedal. Čože? Čo se urobí tomu mužovi, ktorý zabije Filištína a nechal si to znovu zopakovať? A potom David hovorí, ten neobrzený Filištín uvedí pohanu na vojska živého Boha a potom hovorí, ja pôjdem a zabijem ho. Hej. Čiže nebál sa a mal motiváciu. Hej. Byl služebník a toto byla velká motivácia, lebo on vlastně on nesl svoju kožu na miesto Saula a povedal, ja ho zabijem. David povedal, ja ho zabijem. Prosím vás, teraz jsme u vyznania, hej. Vďaka Bohu se učíme, keď se je nějaký problém, držet správné vyznání, že já zabiju Goliáša. Mně se dělo podarí. Pojdeme, budeme kázat evangelium, ľudia se obrátí. Urobíme kampaň uzdravující, ľudia se uzdraví. A tak dále, a tak dále. Víte? A teraz vďaka Bohu, toho je plná Biblia. Vieš? A teraz někdo vytáhne 4. kapitolu Jakoba, kde je napísané, že pozor, nemáme tak hovoriť, lebo hovoríme z pýchy, ale dobre si to pozri. Hej? Tam je, lebo neviete, čo bude zajtra. Ak vieš, že si v Božej vôli, tak prosím te, toto vyznávaj. Predstav si, že by Dávid povedal Goliášovi, ja te zabijem, ak budem žiť a pán bude chceť. Tak se Goliáš smeje. Hej. A nebo například 91. žalm. Tam je, že padne jich po mojem boku 1000, po druhém boku 10 000 a potom Dávid prehlasuje, ale ku mně se to nepriblíží. Ľuďom neveriacích lidí to provokuje a neveriací ľudia si myslí, že to je pícha. Prosím tě, skorej, než toto budeš kritizovat, tak já ti radím, aby si se zamyslel a aby si pochopil, že vyznání bylo jedno z velkých tajemství, prečo David vyhrál, lebo opakuje těto vyznání. Hovorí, já půjdem a zabijem ho. Já už jsem zabil dva, já jsem zabil medvěď a já ho zabijem. A Goliáše vypovedal, já tě zabijem. Nebyl nejistý v tom, nepovedal tam, ak to bude Božia vola. Hovoril, ja ťa zabijem. Saul vypovedal, ja pôjdem a zabijem ho. Čiže vyznání je strašně důležité. Je toho plná Biblia. A áno, vieme aj o Jakobovi 4. kapitolu,
ale dobre sa s tým vysporiadaj, lebo to je situácia, kedy proste nevieme, aká je Božia vôľa a nemôžeme si hočo zobrať do hlavy a iba to, že to budeme vyznávať, tak, že se to stane. Lebo minule som mal kázeň čokoľvek. My môžeme vyznávať čokoľvek, nám se stane čokoľvek veríme, ale nemôžeme veriť čokoľvek. To znamená, keď Božiu vôľu nepoznáš, potom musíš povedať, nech sa stane Božia vôľa, lebo neviem. Ale keď ju poznáš, tak povieš, pôjdem a budem kázať evanjelium. Keďže poznáš Božiu vôľu, ktorá ti hovorí, choď a čiň mi učeníkov, hej, tak nevyťahuj potom Jákoba, že ak Boh bude chceť, on už povedal, že to chce. A keď už Boh povedal, že to chce, to znamená, že už Božiu vôľu poznáme, potom je treba sa postaviť a povedať, a ja to urobím. V mene Pánovom. Haleluja, amen. Takže naša téma je, ako poraziť obra a pozbuzujú vás, aby ste sa nenechali limitovať skúsenostiami, ktoré sú za váma. Možná sa vám nepodarilo poraziť obra, ale aby ste sa rozpomenuli na to, čo sa vám podarilo a aby ste sa schopili, že tohto obra, ktorý sa postavil teraz, ten je dôležitý, niečo bolo, teraz, čo je proti tebe, že porazíš. Prosím te, povedz to doma u tej obrazovky, povedz, ale tohto obra, ktorý sa postavil proti mne, toho satana, ktorý postavil proti mne, Ježíš Kristus porazil, a ja v mene Pánovom ho porazím. Amen. Dobre. Ešte možná jedna vec, u ktorých sa zastavíme, a to je tá Saulova zbroj. Saul dáva Davidovi zbroj, lebo nemal. Viete, že boli na tom velice skromne, čo se týka železnej zbroje, medenej a podobne. Vtedy obliekol Saul Davida do svojich šat, dal mu medenú príľbu na hlavu a dal ho obliecť do panciera. Ale David si to skúsil a proste potom v tom nešel. Hej, čo vám tým chci povedať? Asi to poznáte, ale opakujem, Goliáša porazíš srdcom. Goliáša neporazíš vonkajšou formou. To, čo tu čítame, je snaha o vonkajšiu formu. Niekto si dá na sebe kráľovský šat, ale príjme formu niekoho iného. Hej? Nebo dá si tú vonkajšiu ochranu lepšiu, ale na tom to nezáleží. Kam tým mierim? Pozrite sa, ono není zlé, keď niekoho kopírujeme, hej? Je to úplne proste je to dobré. Napríklad kázne sa môže opisovať, môžeš sa poučať od iných lidí, dokonce môžeš robiť veci ako iní ľudia, dokonce môžeš mít úplne skvelý prejav. Je veľa ľudí, ktorí majú skvelý prejav. Tú vonkajšiu formu majú excelentnú, ale to je zajímavé, že nemají rozvoj. Že nemají rozvoj. Prečo nemají rozvoj? Preto, lebo niečo nevedia poraziť. Nevedia nejakú prekážku, ktorá ich obmezuje poraziť. Dúfam, že vám to dočo dáva, lebo stále o tom hovoríme. Hej. Čiže vonkajšia forma, áno, ako prečo nie. Hej. Ale nemôže to byť tak, že niekoho počúvaš, kto má skvelú formu, a ty pozeráš a myslíš si, však volá, čo tomu chýba. Chýba tomu nejaká podstata, vieš? A tá podstata sa volá viera. Dobre. Takže David to dal dole a teraz sa dostávame k tomu samotnému príbehu, že sa stretáva Goliáš a David. Nebo David ide proti nemu, hej. Krásny príbeh. Takže Dávid zložil zbroj, zložil tú formu, bol služobníkom, nebál sa, mal vyznanie,
mal motiváciu, mal vyznanie o víťazstve, mal meno Pánovo a potom si zobral zbroj. Takže velice rychle poviem zbroj, ako mal Dávid, čo si zobral, hej? A tak vzal, 40. verš, a tak vzal svoju palicu do svojej ruky, vybral si 5 hladkých kameňov z potoka, vložil ich medzi pastýrske náčinie, ktoré mal, a do kabely, a svoj prak si vzal do svojej ruky a tak sa blížil k Filištínovi. Takže prosím te, si to zapíš toto a tak to porazíš Goliáša. Buď služebník, neboj sa, a maj dobré vyznanie. Potom máš meno Pánovo. Ak nemáš meno Pánovo, nemôžeš poraziť diabla, lebo Ježiš ho porazil. Ale väčšina z vás, ktorí pozeráte, tak veríte Pána Ježiše Krista, ste znovu zrodení, máte nové srdce a preto som úplne presvedčený, že porazíte nepriateľa v prípade, že sa k tomu postavíš tak ako David. Tohto obra, ktorý postal proti tebe, ty porazíš. Haleluja. Vďaka Pánovi. Takže čo si zobral Dávid ako zbroj? Takže mal meno Pánovo za prvé. Za druhé mal palicu. Palica znamená autoritu a vieru v Biblii. To znamená vierou. Budeme znovu se zaoberať vierou. Budeme se zaoberať tím, ako se viera prejevuje, ako se vyjadruje, lebo je to, znovu to zopakujem, je to dôležitejšie, ako hovoriť o tom, vyrátavať časy a zaoberať se poslednými časami. Znovu to musím povedať. Prosím vás, to už narobilo toľko škody. 2000 rokov církev čaká, že príde Pán. Samozrejme, že my sme bližšie k tomu, že ozaj príde. Samozrejme, že vieme, že sa naplnilo veľa proroctví, ktoré neboli naplnené. Napríklad zhromaždenie Izraela je jedno z najmasilnejších znamení. Áno, my to vieme. Ale žijeme normálne, bojujeme, vieme, že sa svet bude kaziť, vieme, že morálka sa bude kaziť, no a čo? My sa kaziť nechystáme, my budeme kazať evanjelium. Teraz, keď sme hovorili, že budeme evangelizovať s autom, tak mi volá, kto napísal, že máme falošné učení, že príde veľké odpadnutie. No podívej sa, ja ti to poviem znova. Ak sa niekto chystá na veľké odpadnutie, tak odpadne. A ľudia okolo neho odpadnú. My sa chystáme získavať učeníkov a budeme získavať učeníkov, lebo nie všetci odpadnú. Nie všetci odpadnú. Tí odpadnú, ktorí proste sa na to pripravujú, ale nie všetci odpadnú. My získáme učeníkov. Áno, niekto odpadne, aj z tých kresťanov, čo dlho chodili s Pánom, to je ich vec, je to ich život. Ale to predsa tým sa nenecháme limitovať. Dôležité, aby som ja neodpadol a aby som získaval ľudí, to je absolútne dôležité. Čiže verím tomu, že bude žatva samozrejme a bude na nej pracovať a to, že sa to niekomu nepáči, je velice nerozumné, lebo Pánovi sa to páči. Haleluja, nech vás Boh požehná. A nech porazíš svoje obry. Viera, meno Pánovo. Kameň symbolizuje Božie slovo. Dávid si zobral kamene. Bez Božieho slova nemôžeš zvíťaziť. Další bod je, že to bol kámen z potoka. Potok symbolizuje, voda symbolizuje Svätého Ducha. To znamená, že to nebol obyčajný kámen, že to nebol obyčajný štrk, ale byl to oblázek z potoka, obmytý, opracovaný vodou, to znamená Svätým Duchom, ktorý ti ukáže Boh. A teraz Dávid zobral 5 kamenov z rieky, ne hociakých, ale z rieky zobral. A nedal to hned do praku, ale dal to do kapsy.
čo znamená srdce. Čiže máš meno Pánovo, máš vieru, hľadáš kamene, to musíš ty hľadať. Dávid išiel k potoku a našiel. Hej. Najdeš strelný materiál tu v tejto knihe. Najdeš vhodné verše, ktoré ti Svätý Duch ukáže. Ty verše zobereš a nezačneš hned vyznávať, strieľať, ako to vidíme, že niekto sa dostane do tlaku, do stresu a teraz začne bez akejkoľvek viery vykrikovať a v mene Ježíša a tak ďalej. A teraz ono to nefunguje, je veľce prekvapený. Hej. Nie, ale keď to budeš mať v srdci a tam to zakorení to slovo, tak ťa to vytáhne z tej situácie. Ďalšia dôležitá vec, a to je tiež zajímavé a je to na zamyslenie, že Dávid zobral vhodné kamene, slovo Božie, ktoré ukáže Svätý Duch, dal to do kapsy alebo do brašny. Hej. A je zajímavé, že je napísané mezi pastierské náčinie. To mě teda skutečně zaujímá, lebo si predstav, Dávid ide do boja proti Goliášovi a ťahá za sebou pastierské náčinie. To je dobré, nie? To znamená, že Dávid neprestal byť tým, kdo bol, a to znamená služobník. Neprestal byť. A v jeho srdci bol tento postoj služebníka, to znamená, že neuložil tieto kamene do trňa, mezi haraburdí, mezi zlé veci, nečisté veci, skazené veci, mezi niečo, čo není správné, ale položil to do kapsy, v ktorej bolo stále toto náčinie. Ďaká Pánovi. No a potom zobere prak, vybere kameň a namierí a letí. Čo je prak? To je pery a tvoj jazyk. Není to jednoduché? Není to perfektné? A tak to porazíš Goliáša. Čiže maj postoj služobníka, príde na tebe pomazanie, potom maj motiváciu, to znamená drž sa zaslúbení, potom nestačí forma vonkajšia, ale ide skutečne do tvojho, ide o tvoje srdce. Takže staďal vyhaš cigarety a iPad možno, až budeš musieť vyhodiť. Nech je srdce čisté, nech sa vrátiš do postoje služobníka, že budeš slúžiť Pánovi. A potom kamienky, ktoré nájdeš, vzácné, drahé verše z Božieho slova, uložíš medzi pastierské náčinie, zobereš prak a budeš strieľať. A to budeš vyznávať. Viete, ľudia, ktorí hovorí proti proti správnemu vyznaní, pravdepodobne vôbec nevedia nič o viere. A preto taky vidíš, že mnoho kresťanov nemá žádný rozvoj, lebo na to, aby si mal rozvoj, potrebuješ Goliáše poraziť. Takže nepozeraj sa na to, že si v minulosti neporazil, ale nech ťa Boh požehná a bojuj dobrý boj viery a posilni sa v Pánovi a nech padne choroba, nech padne manželská kríza, nech padne chudoba a ďalšie veci, ktoré prináša sa tam depresia, spútanosti, hej, zlozvyky a tak ďalej a tak ďalej. Keď budeme sa správať ako Dávid, budeme mať aj my takéto výsledky. Budeme mať večeru Pánov. Haleluja. Pán Ježiš Kristus, keď bolo po večeri, tak lámal chlieb a poslal učeníkom víno, čo znamená jeho krv a jeho telo, a odkázal nám, aby sme toto
robili, aby sme zároveň nad tým rozmýšľali, aby sme rozsudzovali sami sebe, aby sme nemali v srdci horkosť, nenávist, neodpustenie, súdenie niekoho, ale aby sme s čistým srdcom prijímali a zároveň, aby sme pripomínali to, že Ježiš za nás zomrel, vstal z mŕtvych a že znova príde. Haleluja. Drahý Ježiš, sme ti nesmierne vďační za všetko, čo si vykonal. Ďakujeme ti za to, že sme mohli uveriť v osobu, ktorú nevidíme, ale ďakujeme za to, že se silne nás dotýká, že tě môžeme vidieť očami našeho srdce, že se dotýkáš nášho vnútra, že nás požehnává, že se dotýkáš našeho tela. Tak tě prosíme, aby si požehnal chlieb, aby si požehnal víno a my ti ďakujeme za tvoje telo, ktoré se lámalo za nás. Haleluja, sme ti vďační. Ďakujeme za krv nové zmluvy. Sme ti vďační, Ježiš. Že krv Ježiša Krista nás očisťuje od každého hriechu. Sláva Pánovi. Majte sa dobre. Šalom.